Ahojte, takže dneska to bude klasická záhradná chatka s pultovou strechou. Máme ich niekoľko v ponuke, napríklad chatka Maltese 1, 2, 3, 4 podľa veľkosti. Môžete si vybrať a čo je dôležité, to základná chatka. Väčšina je urobená v 28 mm materiáli s perodrážkou a tento konkrétny domček je zaujímavý v tom, že vieme vám ho postaviť či už teda takto základne, ako ho vidíte, alebo vieme nabok spraviť prístrešok so zadnou stenou alebo bez zadnej steny, je to podľa vašich preferencií a požiadaviek. Ten prístrešok vieme dať samozrejme doprava, doľava, je to univerzálne. Zaujímavosťou tejto chatky je to, že je postavená na zemných vrutoch, ktoré v podstate vidíme z nich len tento koncový spoj a je postavená na drevenom rošte, to je vlastne táto časť, ktorá nám tvorí vlastne základovú dosku z dreva a vieme v podstate takto postaviť domček v každej záhrade a vy nemusíte v podstate robiť základovú dosku, je to demontovateľné, v podstate keď chatku po XY rokoch odstránite, tak neostane vám nič, len čistá pôda, ako vidíte všade naokolo. Takže pokiaľ by ste mali záujem, veľmi radi vám poradíme.